Naozaj, že veľmi múdry človek, šikovný, istrý. Aj tak na to zabudneš, ale máš pilotný preukaz. Áno. Máš lodný, dokonca kapitánsky. Lodičas. Prijali ťa na dve vysoké školy naraz. Áno. Vyštudoval si ich. Jednu len. Napriek tomu o sebe hovoríš, že si neschopný. Nehovorím, že som neschopný, len ja ako... to hovorím. Ja ty tak. Tak sa chvála Bohu, že si toto nebudem pamätať. A niekde som si prečítal, že ty si o sebe povedal, že som naozaj zlý herec. To som. Súhlasím. No, ale... Toto hovado to moderuje. Ale aspoň sa nám tak nesmeje. My sme chceli, aby si to robil ty, len ty by si si nepamätal.